Ďakujem veľmi pekne, takže ešte raz všetkým pekný deň. No a ja keď som tu čakal na boku na to vystúpenie, tak hneď ma niekto z vás oslovil, že či by som vás dnes mohol aj naučiť nejaký jednoduchý trik, jednoduché kúzlo. Ja hovorím veľmi rád, ale viete, ako sa hovorí, že každý kúzelník vždycky potrebuje nejakého dobrovoľníka z publika. Ako môže to byť ktokoľvek, ale viete, ako sa hovorí, že kúzelníci radšej vždycky asistentky nejaké šarmantné. Ja som si všimol, ako si ostatní teraz vydýchli, že chvála Bohu, nevybral mňa. Tak, ale ja som tak pozeral, keď sa tu svietilo chvíľku, že vy ste máme tip na kúzelnickú asistentku. Poďte na chvíľku ku mne hore. Môžeme ostatní zatlieskať? Áno. A nemusíte sa vyzliekať, my budeme len kúzliť túto, hej, takže poďte ku mne hore. A tomuto sa hovorí, že práve som si z publika vybral skutočne dobrovoľníka, respektíve dobrovoľníčku, že? Tak ja sa spýtam na vaše meno, ja som Peter. Barbora, tak ešte raz potlesk pre Barboru, privítajte ju na pódiu. Poďte tuto, že vraj mám stať v tom kruhu, že tu je najlepšie vidno. Tak aj keď teda ja by som mal sa niekde maskovať, v tme radšej. Barbora, zapojíme teraz do takého triku maličkého, ja by som povedal skôr také kúzelnické rozcvičky, úplne všetkých, lebo oni si fakt vydýchli, že jo, nie som tu ja. Tak Barbora, vy budete robiť teraz to isté, čo budem robiť ja, respektíve môžeme si týkať, ja som Peter. Barbora, dobre, Barbora, Baša, tak. Všetci budete robiť to isté, čo my dvaja s Bašou, hej? Takže, Baši, prosím ťa, takto ruky pred seba a teraz úplne všetci vystrite tie ruky pred seba. Keď niečo držíte, na chvíľku položte, hej? Tam fotku ešte budem mať jednu, potom položte to už a poďte aj vy ruky pred seba. Dobre? Máme všetci? Aj tam vzadu inak ako, no, čo? Dobre, ste pripravení. A teraz tie ruky zdvihnite mirne hore. Výborne. Teraz dole. Pekný pohľad ako cvičie, že? Prosím vás, to isté spravíte, ale pôjdeme teraz dvakrát, hej? Ale trošku rýchlejšie, takže poďte na to. Ďakujem, mne je strašne teplo. Nie, tie ruky stále pred sebou. Baši, teraz ich takto otoč, prosím ťa, palcami dole. Hej, dlane by mali byť od seba, výborne. Ja tie ruky prekryžím a prsty aj vy poprepletajte jeden cez druhý. Tie palce by mali byť vystreté. Čo, jak s tým bojuješ? Palce vystreté dole, takto. Dobre, ja napočítam do troch. Komu sa teraz podarí urobiť to isté, čo ja? Môže hneď kúzliť, komu sa nepodarí, tak vysvetlím za chvíľku. Takže počítam do troch, Baši, zopakuj toto. 1, 2, 3. A teraz tie palce len takto otočte hore, hej? Smerom sem. Poď, Baši, poď, takto. Smerom hore a môžeš s nimi aj takto zamávať potom hore. Pozri sa na... Poď. Nejde ani vám, čo? Väčšine. Dobre, nevadí, ale Baška sa snažila. Baši, ja som slúbil, že jeden taký drobný fórik vás dnes naučím. Ja som pripravil takú vec, ktorú hádam nájdete každý, môže to byť, ja neviem, papierová servítka. Ja som priniesol dve také ako šponge, to sú také loptičky, guličky. Baši, prosím ťa, daj takto ruky pred seba obidve. Ty si praváčka či lavačka? Praváčka, výborne. Takže ja ti dám na pravú ruku, na ľavú, kľudne si ako skontroluj, hej, či tam vnútri nejaký, čo ja viem, zajac, hej, niečo není skované. Postlačaj, dobre. Máš v tom prax, vidím, dobre ti to ide. Takže takto ruky pred sebou, hej. Tento trik je založený na mojej rýchlosti. Moje ruky by teraz mali byť rýchlejšie ako vaše oči. Verím, že budú. Aj keď teda takto do obeda to mávam náročnejšie, lebo keď robím na večerných akciách, tak tam už ľudia majú nejaké 2 deci vínka v sebe a viete, čím viacej ľudia pijú, tým lepší som kúzelník, tak verím, že to pôjde aj do obeda. Takže praváčka, hej? Ja zoberiem najprv jednu loptičku, dám si ju do mojej ruky, hej, ľavej. A prosím ťa túto, keď si praváčka, pevne stlač v tej pravej ruke a daj tú ruku trošku vyššie. Ja ti aj vyhrnem rukav, lebo ľudia si potom myslia, že niečo išlo do rukava. Takže teraz to sledujte, lebo väčšinou to spravím tak rýchlo, že všetci povedia, že ešte raz. Hej. Tak ideme na to, takže Baši, drž to, počítam do troch. 1, 2, 3. Hop, môžeš pomaly otvoriť tú ruku, pretože ja už mám tú tvoju a ty máš tú moju. OK, ja viem, čo si myslia. Ja viem, čo si myslíte, že sa nič nevymenilo. My vieme, že sa vymenilo, to je jasné. A... Čo? No, neprezradí, povede, dobre. Ale ja to prezradím teraz, môžem? Ja to zopakujem ešte raz, aby ste fakt videli, že sa to mení a prezradím. Takže Baši, ruky pred seba. Aj tú druhú potrebujeme. Aj musíme to ísť od začiatku. Presne najprv som zobral z pravej ruky, dal som si ju do mojej ruky, druhú pevne si ju chytila. Ty stlač, ruku je trošku vyššie. Hej. A teraz som napočítal do troch. Túto môžeš dať dole. Takže 1, 2. Teraz sledujte pomaly. 3. Hej. Môžeš? Funguje. Jasné. A teraz to prezradím. Inak najprv to naučím všetkých vás. Baši, ty sa to dozvieš ako... Čo študuješ? No, loptičky dve. Hej. Ty sa to dozvieš ako druhá. Nevadí? Čo už? No. Ale dozvieš sa tiež, takže ja si teraz požičiam ešte jednu, hej,
A ja napočítam do troch, ty to len sleduj, ja ich budem mať možno v pravej alebo v ľavej ruke. Vy to uvidíte, neporadte, nechajte ju trošku potrapiť sa, hej? Takže baši pripravená, hej? Počítam do troch, najprv skúšobne. Jeden, dva, tri, vieš, kde je teraz? Prava, ľava, daj tip. Čo? Výborne, vidím, že to je to vystúpenie do obeda, hej? Diváci sú moc pozorní. Takže ideme na ostro teraz, hej? Takže priprav sa. Jeden, dva, tri. Prava, ľava, daj tip, čo? Ty si to videla zase, čo? Ale nezmizla inak, dobre, nie? Oni vedia kam. Ale daj mi ešte jednu. Ja to spravím pomalšie trošku, vaši. Dobre, takže fakt pomalšie. Jeden, dva, tri. Prava, ľava, daj tip, čo? Bolo vidieť, hej, že som niečo tam zamaskoval? Výber, však kľudne môžeš ako skontrolovať, hej. Nie? Rukavy, to je to, čo hovorím, že všetci si myslia, že kúzelník má niečo v rukavi. Ja si to aj vyhrniem. Inak, vaši, mám tu ešte také dve pomôcky. Niektorí diváci sa prepracujú až k tomu, ako napríklad ty. Zase ďalšie dve, hej. Ale toto si držala v ruke. To je normálna vec, hej, loptička. Toto tu, keď to stlačíš, nezlachni sa, máme pískacie loptička. Nepíska, píska, dáš tie ruky zase pred seba, ja to budem miešať v tých tvojich rukách, toto nepíska, toto píska. A ja to budem miešať, ty sleduj tú pískaciu, hej, na znak toho, že to sleduješ, ktorá je ktorá. Tak potom stlačíš, prosím ťa, buď jednu, alebo druhú, ale prosím ťa, stlač tú pískaciu, dobre? Takže niečo stlačíš obi dve, lebo to pískne a nebudeme vedieť, či je to správne. Takže ruky takto, aby ti to nevypadlo z tej ruky. Dobre? Ruky trošku bližšie k sebe. Môžeme ísť na to? Nepíska, píska, hej? Ja to zamiešam. Ja tam spravím aj jednu takú fintu, neviem, či si si všimla. Stlač pískaciu, prosím ťa, hej? Pískaciu, no. Oni vážia rovnako. No, poď, nie, tu je, hej? Oni sú inak rovnaké, podľa toho to nerozoznáš. Takže ešte raz ruky pred seba. Teraz to spravím jednoduchšie, nepíska. Píska, hej? Teraz vieš, kde pískacia, hej? Či si dávala pozor? Skús. No, tak tu je inak, hej? Baši, spravíme ešte raz. No jasne, hneď ti to dám do ruky, obidve, hej? Takto. Nepíska, píska, slavci, aby si vedela. Toto som čakal. Inak, Baši, na to potrebuješ takúto vec v ruke, hej? Kľudne si s tým zapískaj, lebo to je taký fórik, s tým nachytáte každého. Nech sa páči, Baši. Veľmi jednoduchá vec, pískatko. Čo nepíska? To nepíska? Ja, lebo to potrebuješ toto, ale to je moje, to ti nedám, hej? A toto mi tiež vrať. Inak, Baši, tá predošlá časť ma celkom bavila, vieš, kde to zmizlo, skús ešte raz, tak na tri. Dve loptičky, to už bude vidieť, hej? Jeden, dva, tri, vieš, že to je? Zmizlo to inak. A špeciálne pre teba, takéto niečo, hej? Ja idem spomalene, normálne také, ako v telke, hej, že slow motion, takže, Baši, jeden. Dva. A už dáme to rýchlejšie, hej, ako nebudem to. Hej, tak to ti to vyhovalo? Dobre. Jeden. Dva. A tri. A tuto som to musel zrýchliť. Vieš, kde je? Čo? Dobre, ne? Ktorú? Čo, nič tam nemám, čo by si chcela. Mám dvihnúť? Nie, nie, tam nič. Ale keď sa ty otočíš, tak oni sú za tebou všetky, vieš? Som jazdal za teba. Veľký potlesk pre Bašku. Počkaj. Baši, počkaj ešte. Počkaj. Ja už viem, že ty by si rada sadla, čo? Aby som dal pokoj. Ale ja tu mám ešte jednu takú vec pre teba, taký prezentík. Inak to je balón. A vy ste sa tak potešili, že ste... Poďte teraz na chvíľku, sem hore. Poď, no. Tak. To sú dva balóny. Ja mám taký prezentík pre Bašku, lebo aby som, že potrápim, ale tak aj niečo odovzdám. Vyberte si jeden, ktorý chcete vy. Viete fúkať balón? No. Výborne, dobre. Takže poprosím, potrebujem dva pre Bašku nafúknuť, hej, takže poďme na to. Asi tak, to stačí, hej, takú drobnosť. Takže z týchto dvoch balónov, Baška, spravím... Fúkajte. Z týchto dvoch balónov spravím... Nede vám to. Ja už viem, v čom je finta, vy asi ešte nie. Takto tá finta, takto sa nedá fúkať, on sa fúka takto, tam, kde je ten otvor, nie tou druhou stranu. Takže Baši, z týchto dvoch balónov maličký prezent. Poďte fúkať, že dva balóny potrebujem. Trošku to natiahnite, to potom pôjde asi jednoduchšie. No, aby vám to nestrelilo. Keď sa smejete, tak sa dosť ťažko fúka. Dobre, tak nič z toho? Posledný pokus dajte. Ja verím, že teraz vám to vyjde. Inak už vám niekto povedal, že máte krásne veľké oči.
Keď fúkate balón. OK, tak ja to nechajte tak. Tak bude z jednoho baška, no nevadí, nedohodli sme sa. Tak z jednoho spravím takú jednoduchosť, hej, niečo na pamiatku, tak zvieratko, hej, z TEDxu, nech sa páči. Veľký potlesk pre týchto mojich dvoch asistentov, ďakujem veľmi pekne. No a ja to ukončím ešte jednou vecou, lebo tu som robil jednu vec, že s kartami, teda chceli, aby som spravil vec s kartami a ja som karty nepriniesol. Tak jediné, čo od vás budem teraz potrebovať, respektíve dve veci. Prvú vec, asi svetlo v sále, to by bola tá prvá vec, čo budem potrebovať. A druhú vec, aby ste si vy predstavili, že budem držať balíček kariet. Hej, to bude taký imaginárny balíček kariet. Takže ja odtiaľto vyberiem neviditeľné karty, hej, verím, že si ich viete predstaviť. Viete, hej, máme pokrové karty, SO, 2, 3, všetky až pokrala. Žolici tam nie sú, hej, pokrové karty. Ja teraz tie karty niekomu hodím, mohli by sme možno až tam úplne dozadu ich hodiť niekomu. Vy v strede čo sedíte? Už sa smejete, dobre, ste to vy. Tak, postavte sa tam, kde ste, len sa postavte. Tak, áno, vy, áno. Ako sa voláte? Zuzana. Dobre, ja vám tie karty hodím, idem sem, aby som netrafil tie balóny tam. Inak to vyzerá, to je balón, hej? Dobre. Pozerám, čo to je. Tak ja vám tie karty hodím, balíček pokrových karet, prosím vás, chytajte to. Pripravte sa, hej. Ste dosť ďaleko, takže musím to... Máte? To je už také veľké, nebojte sa. Normálne karty, hej, karty. Tak, ja sa vás pýtam, viete miešať karty? Tak prosím vás, zamiešajte tie karty. Stop. Takto. Nie ako... Každý mieša nejako, hej, technika bola dobrá, ale ja vám dám taký dobrý tip. Mne sa oveľa jednoduchšie karty miešajú, viete, keď ich najprv vyberiem z tej krabičky von. Takže, vyberte vám z krabičky. Aj krabičku si niekde položte, tu ešte budem potrebovať. Ďakujem. A teraz to skúste zamiešať. Uvidíte ten rozdiel? Je, že? No. Ja vám poviem, čo s tými kartami spravíte. Ja sa o chvíľku otočím, aby som na to nevidel, hej. Takže ja sa otočím, vy z tých kariet spravíte taký vejárik. Aby to nevyzeralo, že my sme sa dohodli popredu, tak vy oslovíte niekoho, koho chcete. Ten dotyčný si vyberie jednu kartu, prosím vás, tú kartu si zapamätá, hej, že ktorá to je, a predokaz, aby aj ostatní videli, tak takto nad hlavou ukážete všetkým, hej, pozerajte potom na tú kartu. A prosím vás, vy len dohľadnite na to, aby tú kartu vrátil späť do toho vejara, ale otočenú, hej, čiže tá jedna, aby tam bola otočená. Potom ten vejar zhrniete, ja sa otočím a budeme pokračovať ďalej. Takže ja sa otáčam. Hej. Spravte ten VR z kariet, prosím vás. Aha. A oslovte niekoho, koho chcete, aby vybral teda jednu kartu z toho balíčku. Keď máte, zapamätajte si ju hlavne vy, kto ste ju vytiahli. A oslovte, teda poproste aj ostatných, aby sa pozreli na tú kartu. Ukážte nad hlavou, aby všetci videli. Máte? Dobre, zapamätajte si ju. Vráťte ju otočenú späť do toho VR-a. A zavrite ten VR, aby som na to nevidel. Môžem sa otočiť? Nepozerám ešte? Dobre, dajte to prosím vás do tej krabičky dnu, tej karty. Ja som si zatiaľ pripravil takú lapačku na karty. Hej, lapačka na karty. Vy mi to hodíte späť o chvíľku, dobre? Je to v krabička, dobre. Takže ja tu mám lapačku na karty. Prosím vás, netrafte tie balóny takým obľúčikom jemným. Ja vás odštartujem na 3, hej? Čo je na tom smiešne? Dobre, poďme na to. Takže na 3, hej. 1, 2, 3, poďme. Dobre, trošku ste to, ako skoro som... Máme, ďakujem. A ja viem, čo si ľudia často myslia, že kúzelník tam niekde z rukáva, čo karty mu vypadli, nie? Nie, toto by mal byť ten balíček, ktorý pred chvíľkou ste držali v ruke. Je to ono, nie? Je. A ja sa spýtam, že koho ste poprosili, aby si kartu vybral, kto s vami spolupracoval? Tak ďaleko ste išli. Dobre. A vy sa ako voláte? Bernard. Umelecké meno? Bernard, ja sa vás pýtam, len pamätáte si tú kartu stále? 100%. Aj ste ju otočili, hej, že je tam otočená. Dobre, ja sa toho balíčku nebudem dotýkať. A teraz povedzte prosím vás nahlas ostatným, ja viem, že oni to videli, ale tak schválne, že ktorá karta je v tom balíčku otočená? Ja to už môžem počuť, lebo ona je tam otočená jedna, takže len si to potom vyskontrolujte. Zelená, v pokrových kartách. Dobre, ale to je, predpokladám, taký ten list. Dobre. Ja som vedel, že ma skúšate. Takže ideme to skontrolovať. Vyberiem karty. Hej. Prosím vás, skontrolujte, či tam niečo nezostalo vnútri.
Hej? A môžete si to kľudne nechať pri sebe. Ja teraz skúsim nájsť teda jednu kartu, pokiaľ tu vôbec bude, jednu otočenú. Ja ju tu vidím. Jedna tu je. Jedna tu je otočená. Bernard, pokiaľ ste teda robili všetko tak, ako bolo treba, a sú to tie karty, ktoré ste pred chvíľkou držali v ruke, tak by to mala byť tá vaša zelená sedma. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za spoluprácu. Vám všetkým prajem pekný zvyšok dňa ešte tuto a ďakujem veľmi pekne za príjemnú atmosféru, ktorú ste tu vytvorili. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne. Pekný zvyšok dňa.